Dobrý večer, vítajte v správach. Dnes sa bližšie pozrieme na prácu mladých tvorcov z Humeného. Spoločne sa vybrali na prieskum Hradeckých teplíc a vytvárali reportáže na rôzne témy. Priblížili zrekonštruovaný park s jazerom. Hľadali pracovné ponuky. Porovnávali cestovné náklady. Hradecké teplice ležia v južnom výbežku Žilinskej kotliny. K spokojnosti vyše 2700 obyvateľov mesta prispievajú lečivá voda, pekné prostredie i množstvo luxusných hotelov a reštaurácií. Vďaka tunajším kúpeľom je mesto Hradecké teplice najnavštevovanejšou lokalitou Hradeckej doliny. Motiváciou pre zákazníkov je aj tento zrekonštruovaný park. Chodníky vyložené novými dlaždicami, opravené lavičky a viac zelene. To bola prvotná myšlienka, ktorá viedla k rekonštrukcii. Nedávna činnosť dopomohla ku skrášľaniu parku. Sme radi, pretože pred pár týždňami sme začali tu na novú turistickú sezónu. Okrem tých kúpeľných hostí tu prichádzajú aj ľudia z blízkeho aj vzdialeného okolia. Prichádzajú ľudia z Hradeckej doliny, zo Žiliny. Častokrát cez týždeň kúpia sebe popcorny, nanuky, sem tam dajaké pivečko, takže môže byť. Majitelia sa snažia prilákať návštevníkov rôznymi zaujímavosťami. Najnovšou z nich je reštaurácia v strede jazera a tradičné krmenie labutí a kačiek. Do tohto parku chodíme radi, pretože sa tu môžeme kľudne porozprávať, poprechádzať a taktiež tu môžeme nakrmiť aj labute. Tak prišli sme aj s malou Hankou tu na jazero do kúpeľov stráviť nedeľné popoludne. Mali sme tvrdý chlebík, tak sme prišli hodiť kačičkám, vydrž chvíľočku ešte, hodiť ho kačičkám aj huskám a tak sa ho zbaviť a ich nakrmiť. Práve takéto loďky pribudnú na jazere už prvý májový víkend. Ročne sa na nich príde zaveslovať viac ako 25 000 návštevníkov zo Slovenska i zo zahraničia. Z Hradeckých teplíc pre Salesiánsky magazín Dominika Kostolníková. Kríza ešte stále zúri na Slovensku. Nezamestnanosť dosahuje čoraz vyššie čísla. Inak tomu nie je ani v Hradeckej doline. Počet nezamestnaných ľudí v Hradeckej doline má za posledných 5 rokov rastúcu tendenciu. V súčasnosti je ukazovateľ nezamestnanosti v tomto okrese vo výške 14%. Pre nezamestnaných ľudí, teda pre osoby, ktoré nevykonávajú žiadnu pracovnú činnosť, je situácia veľmi zlá. Na aktuálny stav nezamestnanosti v okrese sme sa opýtali hovorcu ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Rastislava Behuna. Žilinský okres poskytuje 286 000 pracovných miest. Pre zníženie počtu nezamestnaných potrebujeme vytvoriť 40 000 pracovných miest. Tak tu u nás v Hradeckých teplicách je najväčšia pravdepodobnosť za najviac voľných miest zamestnania práve v cestovnom ruchu. Tak asi v tom kúpeľníckom priemysle, jak vy říkáte, takže vlastne si tie uklízečky chyžné, dneska sú to stavební práce, jak sa tak dívam okolo, zahradníci určite tam majú co dělat, takže asi v tomto smieru, ne? Z aktuálnych informácií uvedených na úrade práce sme zistili, že v Hradeckej doline je aktuálne voľných 45 pracovných miest. Viac nájdete na ich internetovej stránke. Z Hradeckej doliny pre Salesiánsky magazín Lenka Mikitová. Tu čo je? Ešte tu. Tak, približ to. Neviem. Dobre, trochu viac ešte. Toto približ, tu. Kúp si ju aj ty. Ty rozvedené katolícky. Pozrieme si tých anielov. Materstvo, cesta k svetosti. Čo tu máte? Zbiera do vrecka. Dnes ju už má každý. Objednaj si ju aj ty. Vďaka nižším cenám bolo v minulosti využívanie autobusov a vlakov populárnejšie a rozšírenejšie ako preprava autom. Dnes je celoslovenským trendom zdražovanie autobusových a železničných cestovných lístkov, čo radikálne mení situáciu. Občania Hradeckých teplíc využívajú rôzne typy dopravy. Zisťovali sme, aký typ je pre nich najvýhodnejší. Občania, ktorí cestujú za prácou do Žiliny vlakom alebo autobusom, musia obetovať zo svojho vrecka v priemere 1 euro. V dopravnom prostriedku strávia minimálne 25 minút. Cestujem autobusom do Žiliny a zo Žiliny do Trenčanskej teplej vlakom a z Trenčanskej teplej autobusom, lebo tam zrušili tú
lokálku. No vyhovuje mi tá doprava, ale keby tá lokálka tam išla, tak mám spoj hneď. A som behom hodiny a pol z Hradeckých Teplíc v Trenčanských Tepliciach. No, je to hanba. Pri aktuálnej cene benzínu, respektíve nafty, zaplatia občania Hradeckých Teplíc za jednu cestu autom maximálne 2,50 €. Autom jazdím preto, lebo je to pre mňa výhodnejšie a nemusím čakať na verejnú dopravu. Veľkou výhodou jazdy týmto veľkým autom je pre mňa to, že odveziem celú svoju veľkú rodinu a lacnejšie ako vo verejnej doprave. Ceny dopravy je to zarážajúce, že napríklad Trnavský samosprávny kraj na 70 rokov platia 20 centov, Žilina 35 a Trenčín 50. No, žijeme v jednej republike a myslím, že všade sa tvoria hodnoty. Hej? No. Z Hradeckých Teplíc pre Salesianský magazín Boris Buňák. Ďakujem za pozornosť. Lúči sa s vami Ondrej Marcinov.